Dnes je ten deň. Dobrý deň, milí poslucháči môjho blogu a dobrý deň, milí fanúšikovia stránky Nedajme si na slovenský národ. Je tu admin Hlinka a v krátkosti vám poviem niečo k dnešným eurovoľbám. Eurovoľby sú dôležité, keď si to ľudia neuvedomujú. Poslať tam niekoho, kto tam bude sedieť na riti a brať len plat, alebo poslať tam niekoho, kto tam do plat dá na nejakú dobrú vec a bude tam robiť veci v záujme Slovenska. Ja si myslím, že to je dosť veľký rozdiel. Takže dnes prosím vás, choďte voliť, dostanete lístok, kde vlastne vyberete si zo všetkých strán, teda lístok strany, ktorý chcete voliť, napríklad štvorku, si vyberiete lístok, to je Slovenská ľudová strana, a na nej zakružkujete maximálne 2 kandidátov, hej. To znamená, že môžete zakružkovať 2, môžete zakružkovať 1, ale nemusíte kružkovať ani 1, stačí, keď tam položíte prázdny list. Chcem vás poprosiť, ja vám nebudem nejako držať ruku ani nič. Ja keby som bol vami, zoberiem list číslo 4, zakružkujem Marian Mišun, hej. Ale samozrejme je to na vás, len vás poprosím, nevoľte tradičné politické strany, čo je Smer, KDH a takéto strany. A nevoľte ľudí, ktorí už boli v Európarlamente, alebo to znamená Beňová, tento Kukán, Sergej Kozlík, Maňka a podobných. Tí si už nahrabali dosť. Treba tam dať novú krv, treba tam dať nový rozum. Takže ľudia, choďte voliť a rozhodnite správne. Je to dnes iba vo vašich rukách. Pekný, príjemný deň a na stráž.